Čo sa týka Dianetiky, tak taká najzákladnejšia vec, ktorá bola pre mňa dôležitá, bolo to, že je to teda veda o mysli, ktorá mne pomohla s mojimi predchádzajúcimi problémami v mojom vzťahu. A po zvládnutí auditingu, ktorý som v rámci Dianetiky mala, mi pomohla, aby som si tieto problémy neprenášala do mojich ďalších vzťahov, ktoré som zažila. Či už teraz s mojim manželom, alebo teda s rodinou. Sú to situácie, kedy som sa stretla s nejakými podobnými veľmi bolestivými situáciami a teda skúsenosťami, ktoré ma vedeli hneď bloknúť. Či už to boli nejaké pracovné skúsenosti, alebo teda niečo, v čom som vedela napredovať ďalej. Hej, že vedela som sa niekde dostať. A bola to vec, ktorá ma predtým napríklad zarazila naozaj, že na dno. A bála som sa, teda ja som pôvodne hodnotila podľa tej predchádzajúcej skúsenosti. A tým pádom som do nej nešla. Bála som sa, čo mi to ublíži, je to niečo podobné. A keď som spracovala naozaj tú svoju myseľ a tie svoje predchádzajúce zlé skúsenosti, tak dokázalo ma to dostať naozaj veľmi vysoko v mojom partnerstve s mojim manželom, v mojich pracovných skúsenostiach, v mojej budúcnosti celkovo. Takže asi toto je také, čo by som o tom rada povedala ja.